Milí priatelia, zákazníci, kamaráti, vitajte v novom roku 2026, vitajte v suchom januári. S radosťou vám predstavím 6 najsuchších vín z nášho portfólia, ktoré som pripravil do tohto novoročného balíka. Ako prvé víno je rieka Saar, Pinot Blanc Weißburgunder od Hofgut Falkenstein. Potom máme opätovne rieku Saar, je to Riesling Grau Schiffer zo šedej bridlice, zo Schloss Saarstein od Christiana Eberta. Ďalšie víno sa premiestnime 100 km na východ k rieke Náhe. Je to Riesling z bridlice z vinárstva Kruger Rumpf Riesling Schiffer. Potom máme dvojičku. Prvé víno je 2023 ročník, posledné fľaše z archívu. Je to Hofgut Falkenstein Riesling Spätlese. Druhé víno je 2024 Riesling von den Holzen, Riesling Kabinet suchý. A ako posledné víno je pozdrav bosky z Sangiovese, z Toskánska od mora, Toskana Marema, z vinárstva Podere San Cristoforo. Tento balík je limitovaný v počte 12 balíkov. Chcem sa vám veľmi pekne poďakovať za minulý rok, za vaše nákupy a za vašu radosť s vyberanými vínami. Ďakujem a na zdravie.